Vážené dámy a páni, povinnosťou parlamentnej a vládnej väčšiny je postaviť kandidáta na prezidenta Slovenskej republiky a garantovať aj tým politickú stabilitu v našej krajine. Dovolujem si vám ako predseda vlády Slovenskej republiky oficiálne oznámiť, že som sa rozhodol kandidovať za prezidenta Slovenskej republiky. Chcem poďakovať. Chcem poďakovať predsedníctvu Smeru za jednomyselnú podporu. Dámy a páni, rozhodnutie prijímam s plnou úctou a rešpektom k funkcii hlavy štátu, ako človek, ktorý je 6. rok v prvej politickej línii, ako človek, ktorý plne chápe význam politickej zodpovednosti, ako človek, ktorý účasť v prezidentských voľbách neberie ako dobrodružstvo, avantúru, zutekanie, pokus završiť politickú kariéru alebo snahu robiť za každú cenu zle. Budem sa uchádzať o post hlavy štátu v plnej politickej kondícii so skúsenosťami predsedu vlády, s dlhoročnými skúsenosťami predsedu stabilnej politickej strany a s jasnou predstavou o úlohe prezidenta pri reprezentovaní Slovenskej republiky a garantovaní politickej stability. Môjmu osobnému rozhodnutiu a rozhodnutiu príslušného orgánu Smeru sociálna demokracia predchádzala kolektívna úloha. Smer sociálna demokracia bol v každom štádiu svojej existencie odsudzovaný na neúspech. Neprajnosť nezapracovala a faktom je, že súčasná sociálno-demokratická vláda na Slovensku požíva jeden z najsilnejších politických mandátov v Európskej únii, ak vôbec nie najsilnejší. O tento mandát sa chcem oprieť ako kandidát na prezidenta Slovenskej republiky s vôľou spolupracovať a obhajovať národno-štátne záujmy Slovenska a s ambíciou byť politickým lídrom Slovenska a byť dobrým prezidentom pre celé Slovensko. O tento mandát sa bude opierať každý predseda vlády až do nasledujúcich parlamentných volieb v roku 2016. Smer sociálna demokracia má, bez ohľadu na výsledok prezidentských volieb, všetky predpoklady zostať jedným z rozhodujúcich štandardných politických hráčov na Slovensku a v tomto duchu sa uchádzať o priazeň voličov v nasledujúcich európskych, komunálnych a parlamentných voľbách. Od nového prezidenta Slovenskej republiky treba očakávať nielen schopnosť spolupracovať. Bolo by chybou, keby vo svojej funkcii iba zberal skúsenosti, namiesto toho, aby ponúkol dlhoročnú politickú prax s vybudovanými vzťahmi s domácimi a zahraničnými politikmi. Nový prezident musí byť predvídateľný v zásadných témach domácej a zahraničnej politiky a schopný využiť svoju autoritu na riešenie problémov, krízových situácií či konfliktov nielen na Slovensku, ale aj v širšom regióne. Prezident musí požívať akceptáciu medzinárodného spoločenstva, jasne formulovať a prezentovať proeurópske postoje ako základ zahraničnej politiky Slovenskej republiky. Nový prezident musí byť garantom našich záväzkov v európskych a transatlantických štruktúrach. Prezident musí v mene záujmov Slovenskej republiky kvalitne komunikovať na všetky svetové strany a posilňovať tak pozíciu Slovenska v medzinárodných vzťahoch, predovšetkým v prospech jej ekonomickej dimenzie. Nový prezident Slovenskej republiky bude vykonávať svoj mandát v období nastupujúceho predsedníctva Slovenskej republiky vo Vyšehradskej štvorke a najmä predsedníctva Slovenskej republiky v celej Európskej únii v druhom polroku roku 2016. Narastajúci význam spolupráce V4 pri presadzovaní našich záujmov v Európskej únii a veľmi úspešné poľské a maďarské predsedníctvo prinútia všetkých troch najvyšších ústavných činiteľov v čo najbližšej spolupráci. O význame predsedníctva Slovenska v Európskej únii v roku 2016 nemôžeme vôbec pochybovať. Bez aktívnej účasti prezidenta v tomto procese môžu byť strategické ciele nášho predsedníctva zmarené. Vážené dámy a páni, ako človek sa hrdohlásim k Slovensku a jeho najlepším tradíciám a chcem byť vlasteneckým prezidentom. Budem v občanoch Slovenska vždy pestovať úctu vlasti. Máme byť právom na čo hrdí.
veď sme v tomto stredoeurópskom priestore prítomní už 15 storočí. Na tieto tradície budem nadväzovať a systematicky ich rozvíjať. Nech o tom svedčia moje reálne postoje k cyrilometodskej tradícii, Štúrovcom, Matici slovenskej, Slovenskému národnému povstaniu, 68. roku, či vzniku samostatnej Slovenskej republiky. Patrím k posledným dvom aktívnym politikom, ktorí hlasovali za deklaráciu zvrchovanosti Slovenska a ústavu Slovenskej republiky v roku 1992, a tak sa aj stal priamym aktívnym účastníkom udalostí, ktoré viedli k vzniku samostatnej Slovenskej republiky. Vynakladám všetko úsilie, aby som našej slovenskej spoločnosti rozumel a podporoval témy a myšlienky ľudí spájajúce a nie kontroverzné, rozdeľujúce alebo narúšajúce pokojné spolunažívanie našich občanov. Budem sa starať, aby našu vlast za svoj domov považovali aj príslušníci národnostných menšín. Pokiaľ by som získal dôveru ľudí, nezmením ani svoju hodnotovú výbavu. Som sociálny demokrat, som sociálne orientovaný a v tomto duchu by som vplýval aj na vládu Slovenskej republiky, aj na Národnú radu Slovenskej republiky. Vážené dámy a páni, svoju kandidatúru ponúkam a chápem ako službu Slovensku a jeho ľuďom. Najmä s cieľom chrániť jeho vnútornú stabilitu, vonkajšiu akceptáciu a z pozície hlavy štátu presadzovať prosociálnu a proslovenskú politiku. Vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, poslankyne, poslanci, vláda Slovenskej republiky, štátni tajomníci, predstavitelia ústredných orgánov štátnej správy, vaše excelencie. Smer sociálna demokracia bude rešpektovať rozhodnutie voličov. Ak získam dôveru, budeme riešiť spoločne celý rad vážnych ústavných procedúr spojených so vznikom novej vlády. Považoval som preto za správne oznámiť vám, priamym účastníkom týchto procedúr, toto rozhodnutie bezprostredne, nie sprostredkovane, lebo vy budete o týchto otázkach rozhodovať. To určite platí aj o diplomatickom zbore, ktorý môže priamo informovať svoje krajiny o rozhodnutiach, ktoré prijímame na Slovensku v členskom štáte Európskej únie a NATO. Takýto postup považujem za správny a dôveryhodný. Želám vám všetkým tu prítomným, ako aj všetkým občanom Slovenskej republiky, krásne Vianoce a pokojný nástup. Verím, že do lepšieho roku 2014 pre celé Slovensko. Ďakujem vám za pozornosť a veľmi si vážim, že ste prijali moje pozvanie. Ďakujem.